niečo väčšiu starostlivosť o starých ľudí. Ako čo napríklad? Lebo ako aj minule ukazovali, neviem, vy ste v starej televízii. Sme regionálna televízia, Panoráma, Žarnovica. Ukazovali one, tie hodiny a čo pre samých ľudí, to by sa zišlo, ale... A odkiaľ ste vy, môžete mi povedať? Ja to sa ja. Žarnovica, takže väčšia starostlivosť pre starších ľudí v tom, že... Slabota. Nejaké sociálne taxíky, alebo nejaká taká pomoc? Ja mám taxík sociálny, lebo potrebujem doprovod, sama nemôžem, tak mám taxík. A v čom tá pomoc by mala byť od mesta, tým starším ľuďom? Ja už neviem, ja už čo, som len doma, ináč, čo potrebujem si, idem len... U doktora musí človek dlho čakať, a teraz, keď mám taxík objednaný, aj tak musím čakať, a potom musí druhýkrát prísť. V rámci týchto hodiniek mesto Žarnovica robilo prezentačnú akciu, kde sme chceli zaviesť novú sociálnu službu. Bolo to monitorovanie takýchto starších ľudí v domácom prostredí, kde sme urobili aj prezentáciu tejto akcie v kultúrnom dome, na ktorej sa zúčastnilo pomerne veľa ľudí, ale avšak v samotnej realizácii, keď sa teda mali zaujímať o tú službu, bol dohodnutý termín, dokedy teda treba dávať alebo prejaviť záujem, že by o tú službu mali, tak sa nám neprihlásil ani jeden klient. Tak v podstate mesto túto službu naďalej nerealizovalo ani nerozbiehalo. Povedzme pre širokú verejnosť, o čom sa to vlastne rozprávame, o čom mala tá pani záujem vlastne, čo to malo byť? Ťažko je vyniesť z toho príspevku, čo si mi ukázal, že o čom mala záujem, ale pravdepodobne asi o niečo také ako nejaký monitoring v rámci domácom prostredí, ak je klientka sama a v prípade, že by sa cítila nejakým spôsobom ohrozená alebo že by sa aj z hľadiska zdravotného niečo stalo, tak aby si vedela privolať nejakým rýchlým spôsobom pomoc. Čiže to sú tie hodinky, že to na boli, tých hodinkách má nejaké... To boli tie tzv. Hodinky, ktoré tí klienti nosia pri sebe a buď samotným stlačením jedného tlačítka sa tá pomoc privolá, alebo potom tie hodinky reagovali na to, že klient nereaguje nejakým spôsobom a privolali tú pomoc automaticky. Mala to byť služba platená, mesto bolo ochotné prispievať, prvým klientom sme chceli zakúpiť tieto hodinky a na mesačnú prevádzku sme tiež teda mali nejakú predstavu, že budeme prispievať tým klientom, aby teda to nebolo pre nich finančne náročné. Ten príspevok klienta mal byť niekde na úrovni 90 eur. Mesačný príspevok na to, že teda takáto služba by sa mu poskytovala. Čiže v rámci tej prezentácie sa zúčastnilo okolo 50 ľudí, ale k samotnej realizácii nedošlo z toho dôvodu, že už sa potom neprihlásili, no a neprejavili záujem. Koľko hlavne to asi zaujímalo aj vtedy ľudí, aj teraz to bude zaujímať, koľko vlastne by ešte mali potom doplácať? Nie, to bola konečná suma. No povedal si, že by ste prispievali 10 eur. A nie, oni konečná služba pre klienta by stála 10 eur, ona stojí viacej. Aj to už by bola... Čiže vy ste boli ochotní to zaplatiť celé, tú mesačnú? Čiže nerozumiem teraz to? Klient by doplácal si k tej službe. Čiže tá služba stála okolo 15 až 18 eur. My sme chceli teda nejakú časť platiť s tým, že by si klient doplácal mesačne. No a to som chcel vedieť. Od tých 9 do 10 eur. Aha, tak ja som myslel práve opačne, že mesto chcelo teda 10 eur doplácať. Nie, to by si doplácali tí klienti. Táto služba sa dá bežne objednať u operátora, zrejme nemôžeme menovať, kde je, ale podstatne drahšia. Samotné hodinky tam stojí okolo 100 eur. Takže my sme boli ochotní túto investíciu prvotnú, v podstate prvotnú do toho vložiť na miesto toho klienta s tým, že by sme teda prispievali aj na tú mesačnú prevádzku. Čiže v podstate teraz už, ak by chcela tá pani takéto teraz, hodinky, tak už len po vlastnej linke a po teda mobilných operátorov, aby sa informovala, že čo a koľko hlavne by to stálo. No, a môže to mať? Môže to mať, áno. Len už teda nebude to
momentálne cez mesto by to nešlo. A nebolo, nebude to už tým pádom dotované? Dotované mesto. No a keby sa teda nejak, nazvime to, zobudili teraz tí ľudia, že koľky by sa naša, museli ohlásiť? Naša predstava bola, že do tej prvej investície sme chceli mať zapojený aspoň 10 ľudí a urobený nejaký prieskum, kde by sme tých ľudí vedeli, najmä tomu, operatívne aj vymeniť, ak by niekto šiel niekde na liečenie, alebo proste, že by bolo obdobie, kedy by túto službu nepotreboval, tak aby sme tam niekoho mohli operatívne nahradiť, že aspoň nejakých 3-4 náhradníkov ešte, aby tam bolo, takže... Ale že platí to ešte stále, že ak vám sem prídu 13, 14 ľudia, že by to predsa len chceli, tak ste ochotní ešte do toho ísť? My sme ochotní ísť do toho. Otázne je, že či nám dokáže operátor vytvoriť tie podmienky, aké sme mali dohodnuté v tom termíne. Takže to už je zase všetko na tom, že by sme si to museli s tým operátorom vyjednať alebo dohodnúť. Mm-hmm. Skôr vyjednať, lebo to je všetko, je to viazané na ten počet to bolo, hej. Čiže my sme, keď sme aj komunikovali s operátorom, tak predbežne sme sa bavili o nejakom počte ľudí, ktorých by sme mali teda predstavu riešiť takýmto spôsobom. Dobre, no pani tam spomínala sociálny taxík, ale s tým je teda spokojná, pravdepodobne ho využíva. No a nespokojná je ešte teda, že musí čakať u doktorov, u lekárov, ale pravdepodobne to vy tu nemáte šancu. Nie je niečo také, že by nejaké preukazy tak, ako je zaužívané, ja neviem, pri darcoch krvi alebo pri zdravotníkoch, že nemusia čakať a podobne. Nemáte aj vy na úrade nejaké preukážky pre nejakých starších a ja neviem, možno aj telesne postihnutých a podobne, že by mali teda prednosť u lekárov? Niečo takéto neviem, že by fungovalo. Dokonca mám informáciu, že už aj tie teda darcovia krvi tie výhody jednoducho stratili. Aha, že už ani to neexistuje? Také nejaké prednostné vybavovanie, myslím si, že som sa s tým už dávno nestretol nikde. A čo sa týka lekárov, zatiaľ si to aj neviem predstaviť, ako by sme to vedeli riešiť, lebo každý lekár si to poradie určuje a teda ten spôsob toho vybavovania klientov sám, ordinačné hodiny, nevieme do toho vstupovať. Na to sú iné úrady, takže cez mesto si myslím, že takúto vec nedokážeme poriešiť. Nie je to v našej kompetencii a nemáme na to ani páky, ako by sme mohli vstúpiť do toho, aby sme vedeli nejakým občanom nejaké výhody cez nejakú kartičku vybaviť, poskytnúť. Takže nevieme, možno ak by nejaká konkrétna myšlienka prišla, ako by sa to dalo, určite by sme sa s tým vedeli zaoberať, ale na tento čas si myslím, že to nereálne. Nereálna požiadavka. No ja nie som si istý u tej pani, teda u tej otázky, ako to presne myslela, ale možno to bolo v náväznosti práve na ten taxík, že musí tam čakať a potom taxík na ňu čakať. Neviem, ako to funguje pri tom sociálnom taxíku, že či to nejak platí aj stojné, alebo v rámci, sociálny taxík v podstate funguje v rámci mesta, takže si to klient môže objednať telefonicky vždy dopredu, aspoň 24 hodín. V takýchto akutných prípadoch nie je potrebné uzatvárať zmluvu s klientom a v podstate vieme byť veľmi operatívni. V rámci mesta vieme tú službu poskytnúť bez ohľadu na to, teda vzhľadom na to, kdekoľvek sa odvezie, klient stojné neplatí. Čiže stojné mu v rámci mesta neúštujeme vôbec. Jedine v tých prípadoch, keď ide k lekárovi mimo mesto a teda už ten taxík tam musí na ňo čakať, tak tedy sa účtuje stojné za každých 15 minút 50 centov. Čiže väčšinou to ináč tí klienti riešia tak, že objednajú sa na nejakú konkrétnu hodinu a v rámci tých výkazov, čo vykazujeme, tak to stojné je tam tých pol hodinu až 3-4 hodinu zatiaľ sme mali asi najvyššie stojené. Že si to teda vedia tí klienti poriešiť aj teda tam, kde idú na to vyšetrenie, aby nemusel ten taxík na ňa tam dlho čakať. Čiže keď je to v rámci mesta, tak eventuálne by to tomu zákazníkovi, tomu staršiemu občanovi mohlo byť jedno, či ho tam čaká ten taxík alebo nie. Hej, on neplatí. On za to neplatí a riešime to tak, že tiež teda sa dohodneme buď väčšinou s tým klientom, že akú má predstavu a kedy treba pre neho prísť. Lebo pokiaľ je to v rámci mesta, to auto my vieme využiť medzičasom aj na iné veci, čiže sa dohodne so šoférom a šofér príde tak, ako si klient v podstate dohodne alebo objedná ho na ten odvoz. Takže v rámci mesta táto služba pre klienta nie je platená, stojme. A oni si, teda myslím, tí klienti, oni si nevolajú telefonicky ten taxík, že teda dobre
stojím tu, čakám v čakárni hodinu, dve a potom ho ešte raz zavolám, že už som vybavený, môžete prísť pre mňa. To je vecou dohody. Väčšinou tí ľudia si to snažia aj s tými lekármi dohodnúť, že zhruba vedia kedy, takže tie prestoje tam toho nášho šoféra nie sú dlhé.